Čau, ja som Peťo a teraz si dáme video o tom, prečo platí, že keď delíš dva zlomky medzi sebou, tak ten druhý sa otáča a mení sa operácia delenia na násobenie. Dôkaz je veľmi jednoduchý, napíšeme si a lomeno b deleno c lomeno d. Teraz ide o to, že túto operáciu deleno môžeme prepísať aj cez zlomkovú čiaru, čiže prvý zlomok pôjde do čitateľa a lomeno b a druhý zlomok pôjde do menovateľa c lomeno d. A teraz urobíme takú zvláštnu operáciu, takzvanú operáciu nič. A tá operácia nič bude, že celý tento veľký zlomok prenásobíme jednotkou krát 1. Mohol by si povedať, že čo to je za blbosť násobiť jednotkou, veď to je stále to isté. A práve presne to je tá finta, že je to stále to isté, ale my si tú jednotku vyjadríme ako zlomok, ktorý pochádza ako keby z menovateľa, ale ktorý je otočený. D lomeno C. A to celé lomeno D lomeno C. Urobíme ako keby dva malinké zlomky D lomeno C, D lomeno C, ktorý medzi sebou predelíme a získavame jednotku. Samozrejme za podmienky, že C je rôzne od nuly, lebo to nemôže byť v menovateľi všakže. A takisto aj D musí byť rôzne od nuly, lebo inak by bola nula v tomto spodnom zlomku a zase by bola nula v tomto celom menovateľi. Tak poďme to teraz rozpísať, tak ako treba. Máme zlomok A lomeno B lomeno C lomeno D krát táto jednotka, veľká zlomková čiara a v čitateli D lomeno C, v menovateli D lomeno C. To sa rovná. Urobíme tie dva zlomky, čo ich násobíme na jeden spoločný zlomok a v čitateli nám ostane násobok týchto dvoch zlomkov A lomeno B krát D lomeno C a v menovateli nám ostane násobok týchto dvoch zlomkov C lomeno D krát D lomeno C. A teraz všimni si takú vec, že tieto dva zlomky v menovateli sú otočené, čiže Cčka môžeme medzi sebou škrtnúť, tu ostane jednotka miesto Cčka, aj tu ostane jednotka miesto Cčka a rovnako môžeme škrtnúť aj tieto Dčka, čiže škrtneme, ostane jednotka. Dokopy v tomto veľkom menovateli, ktorý sme teraz vyškrtali, toto tu ostane, alebo to sa rovná jednej. Čiže môžeme písať teraz veľká zlomková čiara v menovateli jednotka a v čitateli A lomeno B krát D lomeno C. Jednotka v menovateli znamená, že to je stále to isté, lebo však 3 lomeno 1 rovná sa 3. Takže toto využijeme na to, aby sme tento zlomok zapísali bez tej jednotky v menovateli. Čiže to sa rovná A lomeno B krát D lomeno C. A dôkaz je pri konci, lebo A lomeno B deleno C lomeno D rovná sa A lomeno B krát D lomeno C. Nie je to nič zložité, keď si môžeš všimnúť. Je to veľmi jednoduché, len je tam jedna finta, ktorá je skrytá. A to je práve to násobenie jednotkou a určenie tej jednotky v správnom pomere. Že to má byť, povedzme, otočený menovateľ. A to je celé, čo je dôležité vedieť pri tomto dôkaze. Takže verím, že ti to bolo niečím užitočné, že to zozdieláš medzi kamošov a že sa pri tom aj niečo nové naučíš. Čau.